bez nich. Ja to viem, kvôli nim nespím. Ale ne, ale ne, ale ne. Ja chcem byť s každým za dobre. Ja chcem žiť, jak druhý povie. A na hejty plačem od povie. Ale ne, ale ne, ale ne, ale ne. Čítal som komentáre, jak oslavujú. Videl som šťastné tváre, jak očami ďakujú. Počul, jak na mňa stále za chrbtom. Videl som sa už na áre, z toho, jak hejtujú. Ale ne, vzťahy nejsú už ako boli. Preto ma to nesere a preto je to veselé, pretože si už ide každý inú story. Idú si to čau môj, jak sa máš, dá sa. Idem si to čau starý, dá sa môj krása. Idú si to nechcel si skončiť už zasa. Idem si to chcel, ale nechcela to masa. Ja to viem, že nejsom bez chýb. Ja to viem, neviem žiť bez nich. Ja to viem,